Takže čaute ľudia, ja vás vítam u prvého videa z tohto kanálu. Budeme tu prevažne natáčať Skywars a nebudem tu sám, budem tu s týmto fešťákom vedľa mňa. Volá sa Toliačik, pozdrav sa. Čaute. A my môžeme ísť tú hru a snad sa nám bude dariť, budeme robiť skôr viac také pastičky a snad nám to vyjde, takže nelež mi tu do záveru, ty dievčatko. No aha, áno, lezie mi do záveru, no fuj. Radšej choď preč. Pre tých, kto by asi nevedel, hráme na Cubecrafte. Sice to ste už mohli vidieť tam v tom tabe, ale... Takže Cubecraft, podľa mňa najlepšie sa mi tu hrá. Dobre. Píkuj Redstonera a toto je... zlá mapa. Dobre, prvá mapa hneď zle. Tak si môžeš dať iný kit, kľudne. Ja si dám asi healera. Ja si dám nejakého, že hef. Tu budeš mať jedlo, sa mi zdá, Jedlo a Iron Match. Dobre. Ja už mám nejaké začiatočnícke veci. Neviem, ako to. Ja mám rybí chleba. Mám dobrý meč. No, nie je dobré, že mi to seká. No, to aj mňa, ale to za chvíľku prestane, neboj. Hej, ja mám celkom dobré veci. Ja si berem ešte jedlo, ale mám dosť šípov, neviem ako ty. Ja nemám naopak dobrý armor asi. Kamo, ja nemám dobré veci, ja nemám vôbec armor. A týpek už na nás ide, no super. Pozri si gate tuto v čestke potom. Gate kde? Jakej? Tuto v čestke, kde stojím, tuto. Jo, tu. Mám. Ej. No. No, super. Ako moc neviem túto PvP vôbec. Ty poď sem. Ja po mne. GG. Kámo, no prvá hra, takýto no nevadí. Jaj. No. Dobre, to je dobrá mapa, ber Redstonera. Ideme robiť to, čo nám najviac sedí. Dobre, takže bereme Redstonera. Ber Redstonera a pastičku budem stavať asi ja skôr. Neviem, či ty to... Ja budem tak pomáhať, dávať veci. Dobre. Za 4 sekundy začíname. Videl by som to, že dneska dáme túto a poslednú hru potom. Hej. Môže... ja mám dobré veci. Ja ani nie. Šípy, to sa hodí. OK, už mám aj ja čosi aspoň. Ja mám len kamenný meč. Ja som našiel ironový, dám ti, ak chceš. Nie, nemusíš. Ale ja sa idem robiť tú pastičku. A ty dávaj skôr pozor. To podzemie je tuto, jak by ste vedeli, hej? A tuto sa dá parane ten pís skryť a potom len stlačiť vlastne páčku, takže to bude úplne super za mňa. Potom keď sa niekto pôjde, tak ho krásne chytíme do pasce, ale že krásne. Takže už to tu rovno idem vykopať. A snad sa dá dneska zadarí. Už raz takých pekných momentov sa stalo. Nejdem hovoriť, že nie. Napríklad keď Toliačik zomrel, ja som tu bol na to sám. A proti mne išli traja týpci a ja som mal 2,5 srdiečka. A môžeš ísť. A tí týpci, neničte melóny hlavne, poďte ďalto. A tí týpci, ja som sa schoval do podzemia, vykopal som dieru nad blbečkou. Oni tam všetci teda popadali a ja som ich s krompáčom dal. Presne tak. Dobre. Pasca má už svoje základy. To by som to, myslím, že opäť, aby sa tu nikto nečumel ku nám. Takže všetky sklá zničiť, asi. Počkaj, bude toto fungovať? Podľa mňa hej. Počkaj, ja to vyskúšam. Ja som skoro spadol, ale nespadol som. Ja som nečakal, že tam bude void a... Vidíte, a vlastne takto funguje tá pastička. My zosunieme ten píst a otvorí sa, jak tam bude ten typek... Môžeš prísť. Jak tam bude ten typek práve stať, tak on spadne vlastne. A tam je to super a treba si to tu ešte nejako zútulniť. Nech nám tu nikto nevojde, za geja. Urobím tiež také veci.
Urob tu niečo základné, nech tu máme čosi. Hlavne nech ten typek nevidí tú páčku. Myslím, že takto by to mohlo byť. Nech ten typek... Ja tu dám ešte takto blok, aby on keď pôjde, tak on si to neuvedomí, on to bude kopať, aby sa dostal za nami. Hej? A on vlastne tam bude stať na tom bloku a my to rýchlo dáme. Pozri. A nedáme to sklo preč? Toto? Hej. Hej, ja ho dám, počkaj. Bum, takto. Vidíš? A pastička krásne funguje, takže v tomto sme my dobrí. Poliačikom. Snažíme sa chytiť do pásce každého. Každého, kto sem naleze. Neviem, či by bolo dobré ísť niekoho nalátať. Podľa mňa skôr nie, lebo vieš ten tým 7 tam v tom tabe. Áno. No. Tak sa bojím, že oni na nás pôjdu a aj tak. Vieš, že dostanú, jak zabijú toho späťky, tak oni pôjdu vlastne na nás a budú mať ten tracker. Tak nás nájdu a my... Pozri. Úplne krásne. Choď tuto v tejto diere, shiftni sa a dívaj sa na ten blok dreva. No. Hej. Dobre. Môžeme sa odšiftnúť, nech ten typek nás vidí, že sa tu bojíme, že... tak tu pobehujme, že sa bojíme, že sme kidi. Na nás viac veriť. Pôjde tadiaľto tým domom. Krásne ho chytíme do pastičky. Jak teda sám nespadne do vojdu, lebo párkrát sa to už stalo, samozrejme. Nemám rád, keď máme pastičku proste dokonalú, pripravenú a zrazu kto si príde a tadiaľ to pôjde a do vojdu spadne to. Čo toho týpka vidím, tam je. Tam už môžeš vidieť jeho nick. Shiftni sa rýchlo. Počkaj, tuto musíme dať bloky, lebo on za nami isto bude vtedy ísť. Hej. Ja sa tuto schovám, keby zistil, že je pasca. Skús ma potom varovať, kde on ten typek bude, lebo neviem, kde sa teraz nachádza. Na strede, on sa šifol, sa mi zdá, že teraz. Nevidí. Teraz je odšifnutý. Hej. Myslím, že táto... Podarí sa nám ho chytiť. Áno. To musí byť naša pasca, do ktorej ho chytíme. A už ide. Ide? Ide. Je tu blízko. Ako nie úplne, ale je. Pripraviť sa. Klepú sa mi úplne ruky. Povedz mi, keď už bude fakt, že blízko. Hej. Teraz je celkom blízko, ale ešte nie na našom ostrove. Aha, vidím jeho nick. Hej. Dobre by tu bolo mať nejaké okienko. To by nás videl, ale mohlo by sa. Ten typek ukazuje mi to ten tracker na stred. Ukáž. Hej, ukáž. Keď sa otočím takto, tak mi to ukazuje na stred. Kamo, teraz by bol strašný risk tam chodiť, takže radšej tu ostaňme. Že vám príde. Bojím sa, že sa niečo nepodarí a že nás tu zabije. Ale máme tu krásnu pastičku, takže počkaj, posledný krát testujem. Funguje, dobre. Musím byť odšifnutý. Hovor mi, kedy už pôjde. Ten typek si podľa mňa čaká na ďalší refill za minútu čosi, 45, a pôjde potom na nás. Aspoň si myslím. Len čaká na nedrity a zase bude to ten nejaký týpek, ktorý zase bude mať full nedrit. Refill je za 40 sekúnd. Vyhrali sme. No super. Bože kámo, reálne tí oni si čakajú, oni spadnú dole. Toto je dobrá mapa, si myslím, možno. Jo. Dávaj redstone a ideme robiť pastičku. Toto bude podľa mňa posledná hra, takže si užijeme, takže ideme tryhard. Moje pastičkami. Dia veci. OK. A ja mám. Lopatu. OK. Ja mám trojzubec. Hej. No.
Ja mám už 2 lopaty a bolej. táto je oveľa. Ty vole. Dobre, krompáč, nejaké veci ešte. Mám veľa šípov. Pol staku šípov. Mne tieto veci stačia, ale ja nemám meč. Poď sa Tu je meč, pod za mnou. Tam, kde stojím ja. OK. A rovno letný jes, te potrebujem. Jak som ti ich teda nezobral? Táto helma nie je taká dobrá, táto je lepšia. Tá má ochranu 2. Kde urobíme pastičku? Pastičku? Tuto by som ju spravil. Niekde... Čakaj, budem dávať pozor. Tým 8 bol eliminovaný. Tam nejdu na nás? Vyzerá, že nie. Takže a teraz už len... Hento je asi tvár. Pozor, niekto... Počkaj. Taký ťa ploš. Hlavne nemôže vidieť pastičku. Tie ploši sa zabíjajú. OK, tak to nie je náš problém. Hej, ale sú dosť blízko nás. Tak ich zabiješ, však ty si dosť silný. Jo, toto bude super. Jo, tak toto bude OP pasca. Môžeme si aspoň tie diamanty vykopať? Môžeš kľudne. Toto je celkom bohatá mapa, si myslím. Už sme tu len 2 týmy, to čo je? Počkaj, tak rýchlo treba, rýchlo. Takže tu je potom tá druhá, hej. Budeme si to musieť rozdeliť. Takže ty budeš mať tento píst, hej. Ty budeš mať, daj si sem páčku a ty budeš klikať tu, hej. Ja budem stať pri tejto a budem klikať tu. Ale rýchlo, daj si tam páčku, neťaž si tu diamanty, tuto si ju daj. Ja si neťažím, ale ja som omylom položil tú páčku. Kde? Tuto. Tu? Hej, počkaj, funguje? Jo, funguje to. Nejdú ty tie ploši? Môžem stisknúť tú páčku, lebo ju mám teraz natiahnutú. To je dobré. Oni práve keď skús ju stisknúť. Ono to nepadá do vojdu, prečo? Jo, teraz hej. Počkaj, toto ešte sem. Jo, super, pasta je hotová. Zatiahni ju naspäť. Robíme si tu veľkú stenu. Idú typci, pripraviť. A to šipnúť? Hej, ale nech vieš potom. Ja ti poviem, kedy to môžeš stlačiť, hej? Ten typek je svinia, on má strašne dobré veci. Ako ja... Týpka. Strašne dobré veci. Takže toto bolo asi všetko z tohto videa. Moc sa nám nedarilo stoliačikom, ale tak to bude na budúce lepšie a... Squeezix tiež hral dobre, si myslím. Dobré pasce sme mali. Mali sme dobré pasce, len proste je to ťažké niekedy, no a s tým to už proste neovlivníme a... Ale som šťastný, zahrali sme si, nové video môžete očakávať tak cca v utorok možno. Máte sa na čo tešiť a to je všetko. Čaute. Čaute.